Čaute ľudia, ja som Simonza a vítam vás svojho ďalšieho videa. Dnes budem hrať City GUSR. Pre tých, ktorí nevedia, čo je to City GUSR, tak vlastne asi vyberiem, že akú oblasť budem hľadať. Mám tu, že USA, Európu, a svet celý, nejaké pamiatky, hocičo. Vlastne ukáže mi to video z nejakej oblasti konkrétnej a ja na základe toho videa budem musieť na mape aspoň približne určiť, kde sa to nachádza. Tak môžeme ísť na to. Takže máme tu tú stránku a teraz rozmýšľam, že čo si ako dáme. Čo by som si dal, lebo zdá sa ju tu aj konkrétne mestá. Lenže asi Slovensko tu není. Slovensko je na tieto mesta malé ako. Tak si asi dáme Európu. Tak poďme na to, dáme si takto GUS. Hej. Teraz by sa nám malo zobraziť. Toto je už to video. To čo je? Ty kokos. Takže ja neviem, skúsim to dať, že neviem. Skúsim do Francúzska. Tak, ako sme. Ty kokos, ono to bolo v Nemecku. No dobre. Takže dobre, prvé sme netrafili. Ideme na ďalšie. No, točí sa. Orlando House. To by mohlo byť volať v Anglicku. Sú to také anglické nápisy. To by som ako dal do Anglicka niekde. Skúsime to dať volať kde do sem. Niekde takto. Tak skúsime. No to bolo zase v Nemecku. Toto čo je? No, o 1037 km som bol ďaleko, no. Tak to zatiaľ sme troška ďaleko. Ideme na ďalšie. Sa nám to načítava. Pomalinky. Neviem, keďže predošlé dve boli Nemecku, ja skúsim to Nemecko približne. Volade do Nemecka to tam dám, takto, do stredu pekne. No. A jo! Ono to bolo v Mníchove. Ja som to dal do neznámeho priestoru, ale je to v Nemecku. Čože super. O 291 km som sa netrafil, čo není až taká diaľka ako predtým, tak poďme ďalej. Dúfam, že mi to nedáva iba do Nemecka. Ja to skúsim zase dať do Mníchova, lebo sa mi to nakoniec dá. Nemecko, kde je Mníchov? Tu je presne Mníchov. Aha, tak toto. Už nebolo Nemecko, to bolo pri bulharských hraniciach. Dobre, tak aspoň viem, že všetko není len na Nemecku. Môžeme ísť ďalej. To mi pripomína celkom Dubaj. Skúsime Dubaj, lebo je to také, že... Skúsim Dubaj, len kde je Dubaj, otázka znie. Ňa. Vláde tu, alebo to dáme do Arábie, dáme to do Saudskej Arábie, takto. To bolo v Taliansku, alebo vo Francúzsku. No proste zase 4279 km mimo, takže ako super. Som z toho veľmi nadšený. Keďže toto bude v Londýne. To by som povedal, že ako, ale... To by som povedal, že je Londýn celkom. Ako no... Počkej, tam je taká vlajka. Ja to dám do Iráku. To bolo v Belgicku. No. Takže super. Trafili sme pekné Belgicko, teda netrafili, ako ja neviem, ako myslím.
Ale tam som ja videl takú vlajku, ale určite do Belgicka nebola, takže ideme ďalej. To bude v Londýne. Ja neviem, ja risknem Londýn. Takto, Londýn zase. Ale iba 32 kilometrov. Od toho som bol, čož už je za mňa dobrý výkon. Lebo ako predtým, čo som mal 4200 kilometrov, tak toto je dobré. Ideme ďalej. Zase sa točí. Oh. Môžem si to aj... Nemôžem s tým hýbať. Neviem, ja to tiež typujem volať do Anglicka. Dáme do Anglicka. Tak to dáme. Zase blízko. Tak toto dáme. Ale pochybujem. Oh. Toto zase bolo v Belgicku. 510 km mimo. No dobré. Tak ideme ďalej. Toto je čo? A to mi príde skôr ako medzi také chudobné krajiny. Je toto Viedeň alebo také volačo. Skúsim Rakúsko. Neviem. No, tak to som sa pekne trafil. 1660 km mimo. Kde to bolo? No, v Španielsku, v Madride. No. Ideme ďalej. Ideme volať, kde majú sneh. Kde majú sneh? Ja zás dám asi Berlín. Ja chcem dať strašne to Nemecko. Skúsim toto volať, kde do Nemecka. No, Estónsko, pekné. Takže o 1427 km mimo. Tak to je ako pekné, fakt. Ideme ďalej. Sa nám načítava. Tak to vážne neviem čo. Sú také kúpele alebo čo. Počkaj, aký... No, neviem. To dám do Španielska. Takto. To bolo vo Francúzsku v Paríži. Keby som si ja počkal na to, ako sa to otočí, tak zistím, že je tam Eiffelová väž. Takže super. Ako ja som vážne inteligent. Ideme ďalej. Teraz dáme Francúzsko. Zase to bude, ak to bude v Srbsku. No. Iba 1512 km. Ideme ďalej. Riga. Riga nie je v Lotyšsku mesto. Ja dávam Lotyšsko, len skúsim to dať tuto do Rigy, presne na Rigu. Ja som to presne trafil. Ja som to reálne, že úplne presnatku trafil. Takže ako toto som vážne nečakal, lebo ja som reálne iba na tej budove videl názov Riga. Takže tak. Ak sa vám páčilo toto video, tak dajte odber, like a vidíme sa u ďalšieho videa.